Ideme, Koláš, vystartujeme. No, tak vypraviť sa, pozor, čul. A čo tam treba robiť? Ale rýchlo, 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 bežíme, bežíme. Áno, áno. Peťo, naopak, rýchlo, rýchlo. Pozbuduj ich. Tuže, Peťo. Tuto, Peťo, tuto ideš, tuto. Rýchlo, rýchlo. Jojo zletá. Peťo, do garáže, rýchlo. Brzdi, brzdi. Dozadu, rýchlo, rýchlo, rýchlo. Utekajte, utekajte. Dozadu. Dozadu. Krúť to, Peťo, už. No tak, tragédie. Papier. A vieš prečo, lebo ti odlasil oný ťah. No idí. Opačne, stoj. Tragédia. Poplakala. To tam ide ideálo, ideálo. Ty kokos. Aký mali čas? Nie. Neviem. Kto ma teda ide na adresu? Neviem.